Tak, sme v Nitre a čakáme na lyža, ktorý mi slúbil, že keď to dáme, tak mi donese toľko párov topánok, že už žiadne do konca života nebudem potrebovať. Tak som veľmi zvedavý. Toto je ono! Toto je ono! Pozri na toho blázna. Veľa šlapanička prejíčka. Padnem. Aj, tak tu máš Ičko, to je slúbené dučus. Kámko. A sú to naozaj dudy? No tak to si píš, že sú to naozaj dudy, tuto máme váhu. No počkaj, daj mi. To musíme, ono. Pozrieme, že či sú to naozaj dudy. Či sú to naozaj dudy. Sú to naozaj dudy, krásne. Pozri sa, toto pekne položíme semka. A teraz. Ale nie, sú to dudy. Sú to dudy. Díky, kamko. Kamaráda, pozri, čo tu mám ešte pre teba. Ženské? A to čo s tým budeme robiť? Pre popolušku. Si nevidel popolušku? Mám teraz chodiť po pešej zóne a hľadať nejakú kočku, ktorej to bude pasovať a to bude môjmu srdcu. Olene, pozri. Díky, kámo. A pre mňa nemáš nejaké? Ty si nezaslúžiš. Zafňukanie? Zadrni si. Vidíš, to aj za to, že vymýšľaš. Výzvy sú na to, aby nás posúvali ďalej. Ja som tu svoju splnil, Lyžo takisto. A vidíte, máte štýlové botičky, pocit bosej nohy zároveň. To je hejdic.